Ahoj, takúto vec som si zase kúpil. Takejto taštičke peknej to je. Môžeme si taštičku pozrieť. Tu je ten zázrak. Všetko je to napájané rovnakou batériou a X-Power. Idem si po batériu. Batéria tu. Obsahuje to aj USB-čko. A s týmto konektorom je to celé napájané. Aj jedna, aj druhá vec. Takže spajkovačka a toto. Toto to má zapínacie tlačidlo. Max je plus minus. A vypnúť krátko. Zapnúť dlhším stlačením. A uvidíme. Pajkovačku treba vyskúšať niečo zapajkovať. Ale vyzerá pekne. Tak, to bylo všetko u tohoto Fermu. A zase pri ďalšom videu.